Zdravím, moje meno je Dentrites a vítam ťa pri biblickom komentári na kanáli Agape. V tejto časti budeme rozoberať verše Lukáša 1:11 až 13. No a v predchádzajúcej časti sme sa zaoberali otázkou, prečo sa anjel Zachariášovi zjavuje na pravej strane oltára a zamýšľali sme sa nad symbolickou rovinou tejto strany. Rozobrali sme si, že pravá strana väčšinou symbolizuje priazeň alebo vyvolenie. A v tejto časti sa pozrieme na to, či môže mať pravá strana aj nejaké hlbšie roviny a významy. Ešte predtým, než začneme, za akúkoľvek podporu kanála ďakujem, a či už je to formou odberu, lajku alebo komentára, alebo zdieľania s ľuďmi, ktoré by táto téma mohla zaujímať. A teraz, keď už máme úvod za sebou, poďme rovno na to. Ak sa zjavenie anjela odohráva na pravej strane oltára preto, že to súvisí s Jánom, ktorého anjel Zachariášovi zvestuje. V predchádzajúcej časti sme spomínali, že pravá strana v písme symbolizuje Božiu priazň. A ak sa pozrieme na meno Ján, uvidíme, že nesie ten istý význam. Meno Ján, teda po hebrejsky Johanán, je zložené z dvoch častí. Z prvej Jo alebo jeho, čo je skrátená forma pre Božie meno Jahve. A zo slova Hanán, ktoré znamená byť milostivý, preukazovať priazeň alebo preukazovať milosť. Meno Ján teda znamená Jahve je milostivý alebo Jahve preukazuje priazeň. A tu máme prvú, hlbšiu rovinu symbolu pravej strany. Anjel sa zjavuje na priaznivej strane, pretože ohlasuje narodenie toho, koho meno samo bude znieť Boh je priaznivý. Anjel teda môže stať na pravej strane, aby aj pozíciou zjavenia potvrdil to, čo zjavuje prostredníctvom mena. Druhá, hlbšia rovina interpretácie súvisí s radosťou a plesaním, ktoré sa sľubuje Zachariášovi v nasledujúcom verši, kde čítame: Budeš sa radovať a plesať a jeho narodenie poteší mnohých. Čo pripomína verš žalmu: Pána mám vždy pred očami, pretože je po mojej pravici nezakolíšim sa. A preto sa raduje moje srdce a moja duša plesá a moje telo odpočíva v nádeji. Prvá kapitola Lukáša je zvlášť bohatá na odkazy na žalmy. A toto je možno jeden z týchto prípadov. Spomína sa tu pravá strana, radosť a plesanie. Predovšetkým to však dobre doplňa predstavu o tom, čo znamená priazeň Boha. Znamená to nádej, odvahu a pokoj spojenú s radosťou. To je možno druhou hlbšou rovinou toho vysvetlenia, prečo anjel stojí vpravo. Čo však, ak pravá strana, na ktorej anjel stojí, nie je odkazom na Jána, ale na jeho rodičov Zachariáša a Alžbetu. Keď sme meditovali nad symbolickou rovinou mien Zachariáša a Alžbeta, zistili sme, že táto dvojica, teda mien Zachariáš a Alžbeta, sa v písme spolu nevyskytujú. Našli sme však jej menovkyňu, jeho šébu, čo je meno vlastne toho istého významu. Odporúčam preto pozrieť túto epizódu. No a tento príbeh hovorí o kňazovi Joadovi, o jeho manželke Jehošebe a týmto manželom sa narodil syn Zachariáš, ktorý neskôr napomínal kráľa Joa. A práve v tomto príbehu sa spomína pravá strana chrámu. Tu čítame: Kňaz Jojada vzal truhlicu, urobil jej veku otvor a postavil ju po pravej strane toho, kto prichádza do Pánovho chrámu. Do tejto truhlice veriaci vkladali dary určené na obnovu chrámu. V starom zákone sa pravá strana chrámu opakovane spája s obnovou Božieho domu a návratom Božej priazne. A to nie je jediné miesto písma, kde sa pravá strana spomína v súvislosti s chrámom. Prorok Ezechiel videl, ako z pravej strany chrámu vyviera rieka, ktorá prináša život a očistuje celú krajinu. Prorok Zachariáš zase videl veľkňaza Jozueho, ako stojí pred anjelom Pánovým, zatiaľ čo po jeho spravici stojí Satan. Napriek tomu je Jozue očistený a obnovený na službu chrámu. Všetky tieto obrazy ukazujú na to, že pravá strana v písme je miestom, odkiaľ prichádza obnova, milosť a nový život. Anjel, ktorý sa Zachariášovi zjavuje po pravej strane oltára, môže preto symbolicky naznačovať začiatok obnovy chrámu. Nie však kamenného, ale živého chrámu, ktorý sa začína v lone Alžbety narodením Jána. Pravá strana teda môže súvisieť s kňazstvom a obnovou chrámu, čo s Lukášovým textom nepochybne súvisí. To je teda tretí a hlbší význam toho, prečo anjel môže stať vpravo. Ale tu spojenie ešte nie. V biblických komentároch, ktoré sa zaoberajú touto pravou stranou, nájdeme jeden zaujímavý rozpor. Väčšina autorov tvrdí, že pravá strana oltára bola na severnej strane chrámu, pretože stála po pravici kňaza, ktorý sa modlil obrátený na východ. Iní naopak tvrdia, že išlo o pravú stranu oltára samotného, teda oproti Zachariášovi, a v tom prípade by znamenalo, že anjel sa zjavil na juhu. Ktorý výklad je správny, nevieme s istotou,
Obe možnosti majú svoju váhu. Ak však pripustíme, že anjel stál na juhu, potom toto zjavenie ešte hlbšie zapadá do starozákonného vzoru. Ide totiž o prvé anielské zjavenie v Novom zákone. A keď sa pozrieme na prvé zjavenie anjelov v starom zákone, nájdeme tu zaujímavú podobnosť. Prvýkrát sa anjel, alebo zjavenie anjela v starom zákone spomína pri Hagar, ktorá uteká pred svojou neplodnou pani Sárou. Smeruje na juh a v púšti sa jej tu zjavuje anjel a utešuje ju. Potom prichádzajú traja anjeli k Abrahamovi, aby mu oznámili, že napriek neplodnosti Sáry sa mu narodí syn a títo anjeli tiež odchádzajú smerom na juh k Sodome. A aj Lot po ich varovaní uniká na juhovýchod do Soáru alebo do Segory, kde nachádza záchranu. Neskôr, keď Abraham posiela Hagar s dieťaťom preč, tá zablúdi v púšti Bersabe a znovu sa jej zjavuje anjel, ktorý jej prináša útechu a zasľúbenie. Všetky tieto prvé zjavenia anjelov sú smerované na juh. A všetky sa týkajú prísľubu neplodnému páru, ktorým Boh zázračne daruje dieťa. Abraham a Sára boli prvými neplodným párom, ktorému anjeli zvestovali narodenie syna. Zachariáš a Alžbeta sú 7. a posledným neplodným párom, ktorému anjel zvestuje narodenie dieťa. Nie je teda prehnané tvrdiť, že anjel sa zjavuje na pravej strane, teda za predpokladu, že by bola na juhu, aby týmto jemným gestom pripomenul biblické dejiny spásy a ako si napojil príbeh Jána Krstiteľa na prastaré proroctvá Božej vernosti a milosti. Všetko, čo sme spomínali, je samozrejme len špekulácia. Nemožno s istotou tvrdiť, že tieto spojenia sú skutočne zamýšľané. A napriek tomu pravá strana krásne zapadá do celku. Spája zmenami v písme, s obnovou chrámu a s pripomienkou Božích dejín. Možno je to všetko pravda a možno nie. Posúdenie nechávam na tebe, poslucháčovi alebo divákovi. Prečo to však spomíname? Moja skúsenosť z biblických stretnutí je taká, že mnohí veriaci už písmo ani neotvárajú, pretože si myslia, že ho už poznajú. Čítali ho a počuli stokrát. A tak sa domnievajú, že im už nemá čo nové povedať. A práve v týchto zdanlivo bezvýznamných detailoch sa často ukrýva obnova nášho záujmu. Ukazuje nám, aké neuveriteľne hlboké je Božie slovo a že svetopisci nič nezapisujú náhodou. A Božie slovo môžeme čítať celý život a predsa ho nikdy celé nepochopíme. Ale ak pri jeho čítaní znovu žasneme, ak sa učíme ticho a s bázňou počúvať, vtedy sa deje to najdôležitejšie. Písmo sa dotýka nášho srdca. A vtedy sa obnovuje chrám nielen v Jeruzaleme, ale aj chrám nášho vnútra. Naše srdce, náš záujem, naša viera a toto všetko je obnovené. A toto je vlastne, by som povedal, takým hlavným zmyslom tohto kanála a tejto práce, ktorú tu robíme. To je pre túto epizódu všetko. Ak máte nejaké otázky k téme, napíšte mi ich do komentárov. Ináč ma veľmi poteší, ak vy sami máte nejaký nápad, prečo sa anjel zjavuje teda na pravej strane. A tiež by ma zaujímalo, ak mi napíšete, ako máte skúsenosť s čítaním písma. Či ho čítate pravidelne, alebo vám čítanie písma spôsobuje problémy, nerozumiete mu a čo v takomto prípade robíte, aby ste obnovili záľubu čítaní teda Božieho slova. Od mňa je to zatiaľ všetko. Prajem požehnaný deň a dúfam, že sa vidíme čo najskôr.